Campingaz planša Onyx 2. Ako už z názvu napovedá, jedná sa o platňový grill. Celá grilovacia plocha je jedna celistvá platňa, hrubá, liatinová, takže vynikajúco sa rozptýľuje teplo, zároveň to teplo aj drží. Nedochádza k jemným teplotným výkyvom a zároveň máme vysoký okraj. Celá liatinová platňa je smaltovaná, lesklá. Tento grill ponúka výkon až 6000 W, 6 kW, čo je dostatočný výkon pre túto grilovaciu plochu. Označenie Onyx je pri výrobkoch Campingaz určené pre tie najvyššie modely. Čo nám teda ponúka Onyx 2 Cook planšový grill? Jeden z najvýraznejších rozdielov je samotné veko. Málo ktorý planšový grill je totižto dodávaný aj s vekom, aby sa dal použiť aj na nepriame grilovanie, respektíve dlhšie grilovanie pri zavretom veku, kedy teplo pôsobí nielen zo spodnej planšovej časti, ale zároveň rotačne teplo cirkuluje v rámci grillu a ohrieva pokrm aj z hornej časti. Samozrejmosťou pri takomto výrobku je piezoelektrické zapaľovanie. Montáž vyžaduje len zapojenie malej tužkovej batérie zo spodnej časti. Následne máme grill pripravený na používanie. Stačí jednoduchým pootočením, samozrejme ovládací prvok je aj s detskou poistkou, následne zatlačenie zapaľovania a grill je spustený. Vnútro grilovacej vane obsahuje dva nezávislé horáky najmodernejšej konštrukcie Blue Flame. Tieto horáky majú množstvo miniatúrnych trysiek, sú zároveň umiestnené veľmi blízko ku grilovacej ploche a tým zaručujú najvyšší možný výkon, rovnomerný rozptyl tepla. Samozrejmosťou takéhoto grillu je aj čistenie a dvomyselná konštrukcia celého čistiaceho systému. Roh grilovacej vane obsahuje malý prepad, ktorý smeruje cez nerezový lievik až do odpadovej nádoby, ktorá je umiestnená z bočnej strany. Celú grilovaciu plochu viete u tohto grillu demontovať a jednoducho umyť v drese. Pri celistvej grilovacej ploche nie je možné počítať s tým, že jedna strana bude rozpálená a druhá studená, avšak je tam značný rozdiel medzi tým, ktorá strana horákov je zapnutá a ktorá nie. V takom prípade, ak potrebujete urobiť si jednu porciu jedla alebo len prihriať nejaké jedlo, nemusíte ohrievať celú grilovaciu plochu s dvoma horákmi. Grilovacia plocha rozmeru 36x58 cm, celková plocha 2100 cm2 je postačujúca pre uvarenie 10 až 12 porcií. Hmotnosť celého grillu je úctyhodných 25 kg. Nejedná sa o nejakého odľahčeného chrta, je to poriadny kus výrobku, ktorý vám vydrží dlhé roky. Ďalším benefitom je pribalený obal, ktorý zabráni znečisteniu výrobku, pokiaľ ho aktuálne nepoužívate. Veko výrobku obsahuje jednoduchý analogový prehľadný teplomer, na ktorý aj bez mojich okuliarov dosť dobre vidím. Čísla sú zreteľné, rozsah je 0 až 350 stupňov Celzia. Teplomer je vhodný hlavne pri nepriamom grillovaní, respektíve pečení. Len málo ktorý stôl alebo pracovná plocha, na ktorej bude uložená planša, je v dokonalej rovine. Pri grillovaní na liatinovej platni je to ale veľmi dôležité. Jednak, aby nám požadovaný tuk neodtekal, ale zároveň, aby sa prebytočný tuk neuchovával niekde v rohu, tam, kde ho nechceme. Onyx 2 má pre túto situáciu vynikajúce riešenie. V prednej časti grillu sa nachádzajú pevné nôžky, aby v podstate vzduch mohol plynule prúdiť do grillu, aby dochádzalo k dobrému horeniu. Vzduch pri plynovom grille je veľmi dôležitý, keďže výkon sa reguluje ovládačmi a prítokom plynu, nie reguláciou množstva vzduchu. Zadná časť obsahuje výškovo nastaviteľné nožičky, sú šikovné, plastové, to znamená aj jednoducho rukou sa dajú nastaviť. Okrem toho, ale pod celou grilovacou plochou sa nachádzajú špeciálne nerezové šrúby, ktorými viete regulovať výšku grilovacej plochy.
Prívod plynu je v zadnej časti vo forme nátrubku. Na ňo je potrebné používať pripojovaciu sadu s nízkotlakovým regulátorom. Takáto sada je vhodná pre priame pripojenie k 5 alebo 10 kg propanbutónovej fľaši s klasickým závitom. V prípade, že ku grilu chcete pripojiť 2 kg fľašu, okrem tejto pripojovacej sady potrebujete ešte odtlačný ventil.